Dneska si ideme zahrať Brawl Stars. A to dneska si zahráme. Chcem mať aspoň 100 lajkov. Nech natočíme druhý diel. Teraz mám... To niečo bude veľké. Nič, ono. Takový. Nice. Asi idem hrať za Mortisa. Mám ho na prestižky. Asi toho si dám. A ideme hrať... Koho? Teraz aspoň potrebujem na ňoho skin. Že som to teraz, neviem. Má to. Ty vole, to nemám. A teraz si idem otvoriť, idem hrať asi knockouty. To je lepšie. Najlepšie, že? Aspoň 2 odbery potrebujem. Keby ste si chceli pozrieť môj YouTube kanál, tak nájdete na YouTube veľké P, Bully 76. Ženy už nejdem kocať. Aspoň vidíte, jak má zabíjný ty kaňovi. A teraz, keď dáte 1000 lajkov, to veľmi budem rada. Ako natočím druhý diel a ešte natočím Geometry Dash, čo je najlepšia hra aj Brawl Stars. Ešte vám ukážem, ak môžete podvádzať v Brawl Starse. Keď nemáte dobrý Brawl Stars. Teraz ideme o posledné druhého. Takže poďme. Nejdem to usakecievať. Radšej už idem hrať. Super, je to nesomrné tá typka. Ešte, že... Oni sú to silní, ty vole. A za chvíľu teraz vám ukážem koniec, že my istotu neprohráme. Ja som že sme prehraní.